Vítajú mňa doma. Dneska je deň D, pretože dneska cestujeme do Košíc. Tak som po práci, mám už batožinu so sebou, čakám na Uber, čo je nejaká alternatíva lacného taxíku. To je v Prahe, to pozná a už pozerám, že tam ma čaká. Dobrý deň, dobrý deň. Ďakujem krásne. Len 5 minút meškania. Žilina, Prúdky, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Kisák a Košice, ktorá je konečnou stanicou nášho spoja. V tejto chvíli vám moji kolegovia a kolegyne pre spríjemnenie cesty ponúknú palenú vodu Rajec, dennú tlač a vybranú ponuku časopisov. Nachádzam sa na záchode, lebo jedine tu má človek aspoň trošku súkromia, keďže v mojom business class sedia dve Slovenky, tak tam by som asi ťažko vlogoval. Teraz si idem dať s Aničkou víno, to bola tá blondína, čo bola s tými policajtmi v podstate. A ak ste videli tých policajtov, tak to je moja ochránka, ja som až taký slávny. No ale nie, tu boli nejakí nadšenci futbalu, no tak teraz tu behajú policajti hore dole a vyzerajú do future. Anička, dáš si kávu? Dám si kávu, robíš? Aj s mliekom? Kde sme? Olomouci. No a čo sa dá robiť, keď človek mešká skoro 50 minút? Jedine chlastať. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko sa dostal do Košíc. Idem sa vyspať a večer to začína. Reperi sa pýtajú, prečo im nejde biznis. Takže som v Košiciach. Tu som býval dobrých 18 rokov v tejto budove. No a idem po mamu do roboty, ideme na jeden rodinný obedík a večer nejaká party. Áno, prišiel som tu vlakom, ale môj ocko bol taký dobrosrdečný, že mi požičal auto. Teraz už len zistiť, ako sa to štartuje. Aha. Paráda. Dobré autíčko. Výhoda Košíc. Na rozdiel od Prahy si všade do 10 minút. Tak som v Auparku, vyriešil som kávičky, idem teraz do centra za kamarátom Davidom. Dúfam, že zase nechlastá, lebo bol naposledy dosť oťapený z alkoholu. Ďalšia výhoda Košíc. Som v centre a zaparkujem úplne normálne. Teraz už iba nájsť tých pakľúčov vymletých.
Môj posledný deň v Košiciach. Dneska v noci idem na vlak. No a skočil som po sestru práve, lebo som bol s mamou na obed. A hádajte, kde sa nachádzam teraz. Toto je moja stredná škola. Tu som trávil nádherné roky, plné učenia, spoznávania dievčat a ostatných štrapácií. Ach, tie nádherné spomienky. Tu nás začal byť Dušan Dušanom. No a Boh vie, kde je zas tá moja sestra. Práve som sa usalašil tu na v RegioJete v mojom postelovom kupé. A ešte keby nejaká čaja došla, bol by som rád. Každopádne ďakujem všetkým, s ktorými som sa stretol v Košiciach, kamaráti, kamošky, pekné ceckaté čaje, rodina. Po dlhej dobe takýto výlet do Košíc za niečo stál. A ja si aj vážim to, že aj keď o 2 týždne to bude rok, čo som v Prahe, tak moji kamaráti na mňa nezabudli. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páči, dajte nejaký pozitívny ohlas. Poprípade nejakú konštruktívnu kritiku, lebo hejterov nemá dneska nikto rád. Tešte sa na ďalšie videá, ktorých bude naozaj veľa a mám pre vás nejaké prekvapenia schované v talóne, takže zostaňte so mnou. Lúči sa s vami Dušan. Zajtra vstávam do práce, takže zase ide ten kolobeh života dookola, až kým nezarobíme nejaké miliardy a budeme úplne šťastní. Majte sa.